Pristupíme k ďalšiemu bodu, bod číslo 12. Návrh rozhodnutia číslo 11, ktorým sa mení rozhodnutia všeobecne zavedené nariadenie Rakušice číslo 4/2020 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území Rakušice. Materiál ste dostali. Materiál bol zverejnený na úrade tabuli obce, otváram sa diskusiu k danému bodu. Pán poslanec, pán Jendrána, ja prepáčte. Ja sa chcem opýtať, ako sme ďaleko s tým novým systémom, ktorý sa nám na ktorý nám dával? Myslím, že dal by som, no? Tak ono to s tým trošku súvisia, by som povedal, nie to vedel, že sa k tomu vrátime k druhému bodu, keďže došlo k majetkovým zmenám v spoločnosti Grantner. V princípe s našim systémom zmenom tak, že väčšina obyvateľov má QR kódovú značenú nádobu, väčšina obyvateľov má dodané obálky s QR kódmi pre označovanie miest. Sú tu ešte niektoré nejasnosti, ktoré sú problémy rôzne. Tie máme označené. V podstate sa týmto prezidentom vytvára priestor, aby sme od nového roku mohli vôbec komunikovať aj so spoločnosťou, ktorá nám odpad vyváža, že budú povedzme odmietať vysypávať nádoby alebo vecia, ktoré nebudú splňať tie podmienky, ktoré máme v tom prezidentu. Takže ešte máme zhruba pol mesiaca na to, aby sme to nejakým spôsobom evidenčne dotlačili a ten prvý mesiac začneme pracovať na tom, aby občania dávali také nádoby a vrecia s takým obsahom, ktorý bude spojnať tým náležitosti toho systému, ktorý bude. Pani poslankyňa, čo bude sa vám? Malo sa nabehnúť už v oktobri na skenovanie tých QR kódov a na základe nejakého prieskumu sa mali nastaviť ceny. Teraz ako, že je tu návrh na VZDNko, kde sa hovorí o nejakých zmenách a vlastne navezuje na ten servis a ja neviem, ako ste zobrali proste údaje, keď žiaden prieskum neprešiel. Ja odpovedal vám na otázku, môžem povedať svoj názor na to. To je nepochopenie toho celého systému, ktorý sme zaviedli. Od oktobra sme vykonávali skúšovnú prevádzku do systému a my sme mohli od začiatku roka robiť, a niektoré dni sme aj vykonali skeny v tom zmysle, že sme zisťovali, či nám údaje, ktoré skenujeme, prichádzajú do softwarového systému. No, len v tomto zmysle sme to robili. Ten princíp je takýto jednoduchý. Celý rok sa budú zisťovať údaje. Primeru celého roku sme priadové VZD, ktorý učíme, aké zľavy poskytneme ľuďom v roku 2023 podľa výsledkov v roku 2022. Iný systém ani nemôže byť ani existovať. My máme zmluvu s dodávateľom, máme ceny určeného. My sa nemôžeme dostať do stavu, že nám prídu faktúry od iné a budeme mať úplne iné údaje. Znamená, to musíme pre roku 2022 celé hľadiť. Pravidelne môžeme na mesačnej báze komunikovať s vývozcom a až v roku 2023 budú môcť byť realizované zľavy. Nech sa páči, pán poslanec. Ja preto som dal tú otázku, pretože sa pýtam, že v podstate chceme už na budúci rok, ako to fungovalo, od čoho my budeme určiť cenu, napríklad tej korby, keďže tam bude QR kód, tak ľudia si budú sa ho snažiť naplniť do plna a dávať minimálny odpad, ktorý je separovať, že
to my teraz vieme určitú cenu, tak preto sa bavíme aj o tom. Roku 2023 dostane nejaké 2023, teraz komu tam vyvedieš? Pán poslanec, ja si Jozef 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 Nie, rok 2022 vlastne ostane v podstate, keď som to dobre pochopil, ako tento rok. Od januára, keď budú skenovať všetky kamery, tej vyvezie napríklad do roka 2020, na roku 2023 bude vlastne pridelená cena, že bol to cca myslím. Takže rok 2022 ešte na slobe vyvezie, neviem, ako zľavej, alebo nejakým takom ceny, ako hodnotu. To máte hodnotu? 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 Tak to je. My máme rezervy, máme dve rezervy. Jedno rezervy, ktoré sa týka, ktoré rieši nakladanie s komunálnymi odpadmi, a druhé rezervy, ktoré rieši poplatky. Áno. To znamená, musíme ísť do roku 2022 podľa platného rezervníka v roku 2022 podľa výsledkov, si musíme pripraviť to druhé rezervníko buď o cenie alebo o znižovaní, o systéme, ktoré je znižovanie odpadu. To je tam prezvazná, ktorý má, jak si to nastavíme, ho vedúčne, čo to mělo by sme pripraviť, ale zľad môžu byť alebo zmena ceny až do roku 2022. Ale z princípe, že spresnili ten základný princíp, bude ten, čo najviac separovať, nevyvážať nádoby, ktoré sú plné, teraz, ktoré sú poloprázdne, to znamená zničiť rozsah toho zmesového odpadu. A samozrejme, to sa nám ukáže v softveri, podobne, že do, nejaký má do podiel separovania, to nám ten software ukazuje a my, keď budeme tie výstupy každý mesiac robiť a každá domácnosť, musíme stanoviť, ešte to by som povedal, musíme stanoviť, od akej úrovne toho triedenia možno nejaké zľavy nastavíme, alebo potom môžeme sa dostať do dlhodobého poplatku, pretože máme dodávateľa na výstupie ceny. Nebude to sranda. Nech sa páči, kto chce ešte niekto? Nie, môžem. Dobre, poprosím vládnu komisiu, ona uznesenia. Hlasujeme, kto je za? Určite, nie je to.